Ideme sa rozdeliť a hľadať veci, ktoré má Sofia rada. Minule tuším toto hovorila, že má rada, takže zoberiem. No, takže ideme nájsť nejaké veci, čo má Nia rada. Takže začneme pičkom. Čo má Nia rada za pičko? Poď sa. Reálne. Nia, čo má rada za pičko? Není tu, hej, takže mám si si. O môj bože, počkaj. Abo toto... Jasná, to kedy chceš vypiť? Rozmýšľam nad nejakou mixitko, takže niečo musíme vybrať. Toto? Toto? Hello! Nemám zapísané, halo. Ja s tým nikam nejdem. Skúsime toto. Mne sa zdá, že ona mi hovorila, že to má rada. Neviem, skúsim. Uvidíme. Niečo malinové. Ale to nie je nič malý. Pičko poviem taká posledná. Poďme nejaké jedlo. Ja sem došli, ty kokos. Dobre, idem konečne k tomu mixit, niečo vybrať. Dobre, riskujem. Berem jahody. Takže... Ja mi nikto nič nehovorí, čo má rada. Rozmýšľať, čo ja viem. Jasne. Niečo slané mi chýba, že oni tam zavádzajú. Tu sú ešte piťka, takže možno im to ešte vrátim. Ja mám také tušenie, hej? Určite kúpim pistácií. Mami, ako náhodou. Dobre. To bude určite Toto Sofia miluje. Pistáciový rožok, alebo teda croissant. Máme dve veci, ešte jednu len tak. Ale poďme slavé, poďme slavé. Tam zase Nia. Nia, zás, čo tu robíš? Reálne ja neviem. Ja tu zoberiem proste tieto tyčinky, tie minulé, strašne chcela. Poďme robiť, ani to zatiaľ pičko, poďme to pičko. Buď Fusty, alebo toho ja. Lipton, dáme pič Lipton? Lebo nemajú malinového, tak dáme tohoto. No dobre, pičko máme. Mieniam také tyčinky, paprikové čipsy, dúfam, že to má rada, toto vôbec netuším, aké čipsy má rada, takže... Look at this. Okay. Ja neviem, čo mali na sláme. Máme. Či sme pridali tiktaky, také mintové, takže... Sme tady spolu. No dobre, prvé vodu. 3, 2, 1... Nevidela, čo ste mi kúpili. Sláme? Jedna. Ja paprikové. Ja neviem, čo máš rada. Toto si trafila. No však ja viem. To není matching vôbec. Fakt, čo si kúpila? 2, 1. A jak ale na nich to sa odkusnúť z toho. Skoro tak sa mi v čokoláde. Palec, ďakujem. Taký som ti kúpila, lebo si hovorila, že ich máš rada. Áno. Ok, guys. Celkom dosť Daj. sme to mečli, akože. Áno. Mega. No áno, skoro Skoro všetko máme všetko. takže to je Až na všetko. toto. A Bye.